Posledný januárový deň patrí slávnosti svätého Jana Boska. Preto si mladí zo Salesianskeho strediska z Námestova pri tejto príležitosti pripravili slávnostnú akadémiu. 1. februárová nedeľa patrila v programe Salesianskej rodiny akadémii k Don Boskovi, ktorá sa konala v kultúrnom dome v Námestove. Touto akadémiou sa chcelo oslavovať 200. výročí narodenia Don Boska. Salesiáni a animátori s deťmi si pripravili bohatý program. Bolo pre teba ťažké vystupovať na pódiu? Áno, veľmi ťažké, moc som sa hanbil a nevidel som texty podaktore. V scénkach nás previedli obdobím revolúcie, v ktorej sa Don Bosko narodil a postupne celé jeho detstvo. Dievčenské stredká si pre nás pripravili zaujímavé tance, ktoré boli veľmi kvalitné. Chlapci zas ukázali, aký Don Bosko bol a ukázali, ako by vyzerali jeho sny v skutočnosti. Mohli by ste nám priblížiť, čo dnešná akadémia priniesla divákom? Tak žijeme v dobe, keď sa hovorí veľmi veľa o rodine, o problémoch v rodine, o výchove detí. A chceli sme touto akadémiou tak priblížiť trošku to obdobie mladého Janka Boska, ktorý vedel jednak spojiť školu s gazdovkou, vedel sa zorientovať v tej situácii, v ktorej žil a dokázal aj mladým ľuďom dneška povedať, ako sa majú správať, keď do ich života prichádzajú veľa problémov a majú sa z toho vyznať a nejakým spôsobom urobiť rozhodnutie, čo ďalej. Čo vás najviac oslovilo na tomto predstavení? Oslovilo ma, že teda ten život Dona Boska je stále taký aktuálny a že spája tých ľudí od najmenších po najstarších. Nakoniec sme si vypočuli príhovor Don Janka Zaušku, v ktorom sa poďakoval všetkým, ktorí sa podieľali na príprave tejto akadémie. Z Námestova pre salesiansku rodinu Táňa Matušáková.